Milí kamaráti, nachádzam sa v Pande, v obchode, ktoré vykupujú šaty. Ako viete, šaty sa kupujú. Teraz sa nachádzame pri veciach, ktoré sú akcii. Tu nepríďte, sú akcii dneska, kamarádite. Taká mikina, či čo to je vesta, len iba za 4,99 za 5 eur môžete prísť. Viete, dcera moja si kupuje, je šťastná, je v strese, nevesta je v strese, viete, nevesta je v strese, áno, tak. Príďte, kamaráti, príďte, všetko, vedúci je šťastný, ja som šťastný, obsluhujúci je šťastný, všetko sme tu šťastní, zrušení z toho, z akcií, alebo také tety, tu pozdravuj tety, po 4 eur tety, môžete si kúpiť také krásne, vidíte, krásne šaty. To je brutus dneska, tu ľudia sú toľko veľa, že to nemôže ani vedieť mám chodiť. Ja neviem, kde sa vám obrácať na komu. Alebo kosačky, máme tu krásne, príďte, ono pošte, takže majte sa, čau.